Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série TypeScript a Codery. Venujem sa tu tréningu, úroveň nižší začiatočník a začítam novú kapitolu menom voliteľné hodnoty. Som teda v leveli číslo 1, kde chceme si overiť, či daný hráč poskytol svoju e-mailovú adresu alebo nie. Na to použijeme voliteľný parameter. Takže táto funkcia, kde zisťujeme tú informáciu, či bol poskytnutý e-mail, má dva parametre. Meno, reťazec, to je povinný údaj. Vidíme, že meno máme aj v tomto prvom prípade a v tomto druhom. Ale e-mail, to je voliteľný údaj, takže za menom toho parametra dáme otáznik a typ parametra. A potom, ak užívateľ e-mail poskytol, sa objaví tento text a ak nie, tento text. To je ternárny operátor.